Dobrý deň. Naučili ste sa viesť auto, dostali ste do rúk vodičský preukaz, teraz je najvyšší čas, aby ste sa naučili aj šoférovať. Videoautoškola tu nie je pre profesionálov za volantom. Sme tu pre všetkých, ktorí ešte len hľadajú odvahu sadnúť si za volant, chcú sa vyhnúť stresu, niečo naučiť a hlavne chcú sa zbaviť jačiaceho životného partnera na sedadle spolujazca. My na vás nebudeme kričať, len vám chceme odozdať niekoľko skúseností a uľahčiť život za volantom. Skôr než vôbec naštartujeme a vyrazíme na cesty, poďme sa správne posadiť za volant. Sedadlo, čo sa vzdialenosti týka, si treba dať do takej polohy, aby ste sa nikde nohami neopierali a keď stlačíte spojku až na doraz, tak budete mať mierne pokrčenú nohu. Pokiaľ ide o výšku sedadla, nastavte si ju tak, aby ste hlavou nebúchali o strop, aby ste mali dobrý rozhľad na všetky strany. Ak potrebuje začiatočník sedieť vyššie, nie je to hanba. Jediné, čo by začiatočník nemal, sedieť nalepený na volante a byť nejakým spôsobom obmedzený. Čo sa týka sklonu operadla, tiež nie je dobré byť úplne nalepený na volante a tiež nie je dobré takto frajersky ležať. To sme si už v niekoľkých videách ukázali. Operadlo si dajte tak, že keď si opriete chrbát, dáte ruky na veniec volantu, tak dočiahnete tam presne zápestím, trebárs hodinkami. Pokiaľ ide o výšku volantu, tu si nastavte tak, aby ste videli aj na prístroje, aj na cestu. Bezpečnostný pás si nezapínate kvôli policajtom a len kvôli tomu, že vás to v autoškole učili, ale si ho zapnite kvôli samým sebe. Pripútaný, ostáva si už len povedať, ako správne chytiť volant. Nie hore ako veľkonočný zajačik, nie dole ako frajer a nie ako obsluha vysokozdvižného vozíka. Ale niekde tu, kde je volant presne vytvarovaný na vaše ruky. Správny posed za volantom je niečo podobné ako zubná protéza a verte mi, viem, o čom hovorím. V počiatku vás to tlačí, neviete si na to zvyknúť, ale potom je to súčasť života. A pokiaľ je ten správny posed, teda nohy, ruky, ramena, zrkadlá, výhľad, súčasťou vášho jazdenia, je to perfektné. A čo budeme robiť na budúce? Trénovať pred prvou jazdou, ale hlavne budeme sa s autom hrať a na seba si zvykať.